Dobrý deň, vítam vás tu všetkých, hlavne vás, milí prváčikovia, a taktiež vás rodičov. Myslím, že je to pre nás všetkých dnes taký slávnostný deň pre všetkých. Možno sa aj tešíme, aj sa trošku bojíme, aj vy, aj ja takisto. Čakajú nás spoločne počas roka rôzne zážitky. Veľa sa toho nového naučíme a dúfam, že naviažeme pekné priateľstva spolu s detičkami, samozrejme aj že s rodičmi, že budeme dobre spolupracovať. No takže ja vás to ešte raz srdečne vítam. No moje meno je Martina, to ste už asi počuli. Volám sa Martina Poliaková. Ja mám tiež 4 detičky doma, síce už väčšie, ale jedno ešte tu chodí. No a naša trieda sa bude volať Trieda včielok. Čiže tuto každý z vás bude mať, má svoje meno. Ja vám budem dávať teraz tieto vizitky a počas tohto prvého týždňa, možno že aj neskôr, ešte budeme nosiť tieto vizitky, aby sme sa navzájom spoznali. Nielen my v triede, ale aj, aby vás poznali aj učitelia z iných tried a žiaci. Takže teraz vám budem hovoriť mená a koho vyvolám, tak príde sem, dobre? Takže poprosím Moniku, ty si teraz naša prvá usilovná včelička. Hop, asi krátka dá. Hop, hop, hop. Prosím, pani asistentku. Ďakujem, Monička, môžeš si potom sadnúť. Rebeka, poď Rebeka. Super, ďalšia včelička. Dávidko. Marek Kotus. Tak už aj Marek druhý nám prišiel, Berešík. Poď, Marek. Ďalšia včelička. Adamko. Vivienka Cinová. Števko. Páči. Šikovný. No, ty si šikovný, aj sám. Miško, páči sa. Ešte nám včelička Spinka. Hop. Paťka. Páči. Matúško. Janko. Páči. Miriamka. Páči. Vivienka Buková. A Peťko Sotolár. Páči sa? Dáš si to? Výborne. A ak niekto už počítal, vie mi niekto povedať z vás, detičky, koľko nás je tých usilovných včeličiek? No, skúste. Tak tipnite. Výborne, Rebeka, super. Takže máme 15 usilovných včeličiek a ja dúfam, že budem tiež usilovná vaša kráľovna. A možno sa aj rozdelíme na trúdikov a včeličky, uvidíme. No, tak to si musím ešte zaobstarať. Ak máš doma, môžeš mi priniesť. Hej, hej, hej. Takže toto je taký, akože, taký len úvod. No a teraz vám chcem povedať informácie ohľadom tohto týždňa.